Už vieme približne, kedy sa otvorí letné prestupové obdobie v elitných európskych futbalových ligách. Kante, Havertz, Pogba a ďalšie prestupové špekulácie. Volám sa Martina, je tu piatkový vlog portálu Sport7.sk. Nezabudnite si zapnúť odber. Poďme na to. Hoci prestup Tima Wernera z Lipska do Chelsea Londýn už potvrdil, aj klub zo Stamford Bridge, oficiálne sa prestupy stále uzatvárať nemôžu, pretože sa musí počkať na letné prestupové okno. Nakoľko sa však futbalové ligy dohrávajú neskôr, ako bolo pôvodne plánované, zatiaľ oficiálne nevieme, odkedy dokedy bude takéto okno v platnosti. No, portál Goal.com veľa načrtol a práve tomu sa budeme venovať v najbližšej minúte až dvoch. Podľa najnovších informácií portálu Goal.com by sa v Premier League malo otvoriť prestupové okno v nedeľu 26. júla, kedy sa dohrá táto sezóna. Uzavierí sa pravdepodobne 5. októbra, ako to odporúča UEFA. V španielskej La Lige sa predpokladá otvorenie 18. júla a zatvorenie prestupového okna taktiež k 5. októbru. V talianskej sérii by sa malo prestupové okno otvoriť údajne až 1. septembra a uzavrieť podobne ako v Španielsku a v Anglicku 5. októbra. Goal.com však poznamenal, že mnoho prestupov môže byť dohodnutých už pred 1. septembrom, no až po tomto dátume sa formálne spečatia. V nemeckej Bundeslige sa otvorí prestupový termín zrejme 1. júla a platný bude do 31. augusta, ako to bolo bežné v predchádzajúcich rokoch. Je však možné, že Nemci prispôsobia termín a predlžia ho do 5. októbra, ako v ostatných elitných ligách. Nuž a napokon vo Francúzsku by mohlo byť prestupové okno otvorené od 10. júna, keďže League One sa nehrá a bude poriadne dlhé až do 5. októbra. Pozícia N'Gola Kanteho Chelsea Londýn už nie je istá. Informuje o tom britský The Times, ktorý tvrdí, že po príchode Hakimiho Ziyecha a Tima Wernera chce Frank Lampard priviesť na Stamford Bridge ešte aspoň ďalšie dve posily a tým by sa mohol otvoriť priestor pre odchod Kanteho, o ktorého má obrovský záujem Real Madrid. Predajom Kanteho by totiž Chelsea získala potrebné financie na kúpu hráčov, ktorých si Lampard vyhliadol. Cena francúzskeho majstra sveta sa odhaduje na 80 miliónov eur. Včera sme vás informovali, že Kai Havertz chce prestúpiť z Bayeru Leverkusen do klubu, v ktorom bude mať istú pozíciu v základnej jedenáske. V reakcii na tom legendárny bulharský útočník Dimitar Berbatov odporúčil, aby v žiadnom prípade neprestúpil do Realu Madrid, kde by takúto pozíciu nemal istú. S 21-ročným nemeckým talentom sa spájajú aj kluby ako Bayern, Mníchov, Juventus, Turin, Manchester United či Chelsea FC. Medzitým magazín Football London informoval, že cena Havertza sa môže na trhu v prípade, že Leverkusen nepostúpi do Ligy majstrov znížiť až o 20 miliónov eur. Kým Leverkusen teda aktuálne pýta 90 miliónov, napokon by vraj mohla cena Havertza klesnúť na 70. A teraz ešte niekoľko špekulácií naozaj len v rýchlosti. Inter Milano podľa túto sport považuje možnosť príchodu juniora Firpa z Barcelóny za atraktívnu. Tento mladý krajný obranca by mohol byť súčasťou výmeny za Lautara Martineza. Barcelona sa však musí s Interom dohodnúť na čiastke, ktorú za Argentínčana doplatí, čo je zatiaľ kameňom úrazu. Paul Pogba zostane aj v budúcej sezóne hráčom Manchester United, tvrdí to legenda Red Devils Peter Schmeichel, ktorý sa odvoláva na svoje zdroje v zákulisí klubu z Old Traffordu. Podľa britského telegrafu je Bayern Mníchov pripravený predať Davida Alabu. Rakúsky obranca je v hľadačiku Liverpoolu, Manchester United, Manchester City aj Parížu Saint-Germain. Jeho cena sa odhaduje na 50 miliónov eur. Jose Mourinho neočakáva, že počas letného prestupového obdobia privedie veľké posily. Tottenham totiž aktuálne nie je v pozícii, kedy by si mohol dovoliť míňať astronomické čiastky. Priatelia, tým by som dnešný vlog portálu Sport7.sk uzavrel. Prestupové špekulácie tu budú najbližšie až pondelok, no cez víkendy mám pre vás pripravené video približného odhadu, ako by mohla vyzerať základná jedenáska Manchester United v budúcej sezóne, takže nezabudnite sledovať YouTube kanál Sport7.sk, sledujte web Sport7.sk aj na našich sociálnych sieťach, dajte tomuto videu like a zapnite si odber. Teším sa teda na vás opäť cez víkend a s prestupovými špekuláciami opäť v pondelok. Prajem vám krásny víkend. Čaute priatelia.